Čaute ľudia, dnes som tu s Majkom Horvátom. Čus. A toto bude odvetávať challenge, len s tým, že Majo mi dal ako prvú otázku a ja musím na ňu odpovedať a zapnem si tomu pesničku. Poznáš toto? Hej? Hej? Môžem dať otázku? Už môžem dať otázku? Počkej. Môžem dať už otázku? Aká je moja najlepšia pesnička? Nie je slovenská. Počkaj. Niečo celé z Buckingham. Počkaj. Nie. Prvé písmeno. Nemám celé z Buckingham. Ty si sa pýtal, aká je tvoja najobľúbenejšia pesnička? Moja. No? Čo? Neviem. Poď na ďalšiu otázku. Ešte tvoje pýtaš a potom ja teba. Počkaj, teraz to sťažím. Aké máš plejko? Aké máš plejko? Ha? Aké máš plejko? Pilot. Nie. Neviem. Ďalej. Rýchlo. Ako sa volá v škole, čo chodíme? Neviem. Poď. Máš 0? Počkaj. No daj, poď rýchlo. Sorry, že hýbem s kamerou. Nevadím. Jej, tak ja som to mal hlasnejšie. Koho neznášam? Koho neznášam? Koho neznášam? Čo? Koho neznášam? Koho neznášam? Elenu? Aj tu, ale nemyslím na to. Na to nemyslím teraz. Mňa? Nie. Posledný pokus. Sáru? Áno, aj to, ale nepovedal si to podstatné. Takže ide ďalšie. Karol to bol. No, takže. Za aký klub hráš? Za aký klub hráš? Za aký klub hráš? Neviem. No, takže posledná otázka znie. Kto je môj tretí najlepší kamoš? Kto je môj tretí najobľúbenejší kamoš? Kokos. Nerozumiem. Kto je môj tretí najlepší kamoš? Neviem.
Kto je môj tretí najobľúbenejší kamoš? Mike. Tretí najobľúbenejší. Ríško. Nie. Ten je druhý. Peťo. Peťo. Ja. Ne. Dávaš to? A ja som ti to tak dala. No ale tak nemôžete poschodiť kluby, bo Keď to bol Kevin. Takže za trest si obidvaja dáme 5. Gretol, začínaš. Raz, dva, tri. Stačí, dobrý. Čuste.